Takže čaute ľudia, dneska je prvý unboxing zo Stemu, pozor, zo Stemu. A keď poznáte možno mini legendy, tak ste mohli zistiť, že musím si ich kúpiť zo Stemu, lebo no teraz to tí fanúšici mini legend mi budú písať, že budú mi písať do komentárov, že ale na minilegendy.cz si môžeš kúpiť originálne, tak prečo by si ich kúpila zo Stemu? Ja vám to teraz vysvetlím. Alebo keď dáte minilegendy.sk, nefunguje to. Keď dáte minilegendy.cz, funguje to. Ale keď si chcete objednať, musíte ísť aspoň na 2 týždne do Česka. A teda vám vysvetlím prečo. Lebo na Slovensko sa to ešte nedováža. A som sa opýtal i na ich YouTube, že kedy sa budú dovážať. A povedali až o 5 rokov. 5 rokov, chápete čo to je? Ja nebudem čakať 5 rokov, aby som dostal takých 3 páčikov. Čo na tomu ti to príde za týždeň. A ešte s doplnkami. A iba za pár eur. Nie tam na oficiálnej stránke za 20 eur je na mini legenda a k tomu dostaneš ešte jednu malú mikrolegendu a doplnky zdarma. Áno, je to výhodné, ale zase na tému, no chápete, ale zase hovoria, že je to tam veľmi nestabilné, tak ja som tu na teraz otvoril prvý balíček a takže asi môžeme začať. Už nebudem ďalej zdržovať a tu nám máme prvú zlatú mini legendu. Samozrejme k tomu mám také chapadla, tu je toto. K čomu toto dám, počkať. A takto. Kurňa. Ale chápete, hej, tak to bude robiť ale dobre je, že už je to tu na k tomu, jak sa to hovorí, vytlačené, lebo to je zo 3D tisku sa mi zdá. Tu nám budú sa dávať ruky, no. Hej, a tu mám toto ruky, šisko, hej. A teraz sa môžeme ísť pozrieť na zbrane, takže prvé je to taká pekná katana. Ja si to musím zakryť, lebo k tričku je to vôbec by to nebolo vidno. Ďalší meč, pekný, hej. Toto doplnky musím uznať, že robia pekné. Toto zbraň mi pripomína zo Fortniteu. Chapter 6 Star Wars sezóny. Viete, to tá zbraň. Fortnite hráči to pochopia. Brokovnica, nesmie chýbať, samozrejme, to je najdôležitejšia zbraň. Taký Glock. Sa mi zdá, že to je. Asi hej. A ďalej tu máme také krásne strieborné doplnky. Aby ste boli v obraze, počkaj, ešte jeden meč, krásny, áno. Tak, to bola prvá mini legenda. Prvá. Ale mám tu ešte ďalšie dve. Takže asi začneme s touto väčšiou, čo asi krajšie sa mi dá. Dám na bok všetko. Mi toto bude zavádzať. Všetko sa mi tu pomieša do ryti. Pardon, že tak hovorím, ale no. Havakeva dobrá. Pekná. Teraz si hovoríte, že prečo toto mini legenda nebola tiež v krabici. Ja som ešte predtým si to otvoril. A iba všetko som si tak nechal v obale. Ale toto zlatú som musel opraviť. Lebo iba v balíku bola odpadnutá noha. Tak som to musel opraviť, hej. Ale na konci videa to všetko poskladáme. Alebo dáme na druhú časť? Dajme na druhú časť, hej. Dobre. Takže tu nám vidíme krásny obal. Áno, šítsko, pekné. Pekný meč. Aj gilotíny má. Takže otvárame ďalší balík.
To je tam tak natiskané. Páne Bože. OK, takže. Mini legenda. Krásna, zelená. A tu nás sa dá toto hýbať. To je jaké prepracované. Hulalalala. To je mamma mia, pekné. Dobre, teraz Taliani, ktorí ma počuli, tak budú asi hovoriť, že to čo si povedal? Ukáž, budeš stať? Je na krivo a stojí pekne, ale musíte uznať, že pekné mini legendy, aj keď je to iba zo 4D tisku. Počkajte, ja si to na tak postavím. OK. Drž. To čo? Dobre, budeš ležať, ty pijaný. Ideme sa prejsť na doplnky. Takže čo tu máme, a čo tu nemáme. OK. Balík, toto. Máme to na gilotinu, peknú. To sa bude veľmi hodiť, ale je dosť lepkavá. Že to bolo asi vytisknuté včera. Alebo, no. To je jaké pekné. A to je toto isté jak toto, nie? To je toto isté jak toto, iba kus väčšie. Dobre. Ďalej tu nám máme, keď vidíte v hrách takýto meč, to je OPčko. To je OP jak sviň. Mne sa také meče veľmi páčia. Toto cením, hej? Toto je tiež pekné, musíte uznať. Ďalej tu nám máme iba ruky, hej. Ruky, šitko. Dokonca si to môžeme urobiť aj Spidermana. Vidíte, tu úplne na kraju. No tak zaostri. Ale chápete, ne? A očakávate, že z toho budú veľký film. Keď samozrejme mi to bude stať všetko, hej? A ideme na ďalšiu mini legendu. Tu je aj vidno, taká čierna. Pekná. Tiež so chapadlami, lebo why not? Výhoda. Lebo keby nedržali, táto tie chapadla to udržia, ne? Že keby nestála na nohách, to bude stať nad tým, ne? Takže pekný obal, áno, síce na kamere asi nič nie vidno. Wow. Koľko väčší. Oh my god. No. A neviem, či mám začať. Dobre, toto isté, chapadla, hej, všetko. Hej, toto isté, všetko. Dobre, to sa všetko zostrojí na ďalšom videu. Ale vidíte? Pekné, hladké. Dobre, tu už mám miesto, tak budem dávať tu vedľa seba. Dobre, chapadla dáme na bok. Teraz hlavná vec. Toto je najkrajšia mini legenda za mňa. OK, tak ju zostrojím. Ale už je kus taká, no. A teraz zistíme, že či bude stať. Počkať. Stojí dokonale. Pekné. OK. Ďalej tu nám máme taký istý meč, jak s týmto. Toto totožné. Čo som povedal? Totožné. Dobre. Ale tu je chyba, že to nie je k tomu vytlačené. Toto, k čomu budeme dávať toto. Viete, ne? No. Dobre, a ja asi už viem, na čo toto je. Čo bolo na tej mini legende, ale neviem, či som tu ukázal toto k tej zlatej. A to bude asi, že k tomu toto dám. A teraz k tomu dám toto.
OK, dobre, už viem. Dobre, takže toto podávame tam. Všetko krásne. Toto je sa mi legenda, jak toto zlato. Všetko, doplnky, všetko krásne. A teraz príde hodnotenie, hej. Samozrejme, ruky nesmú chýbať. Hodnotenie. V tej zlatej by som dal takých, ako moc nedrží na nohách, hej. A zosrovanie týchto asi bude ťažké, no. Ale hodnotenie tej zlatej by som dal takých 8,5 z 10, lebo je krásna. A tej čiernej by som dal takých tiež 7,5 z 10. Nie, 7 z 10. A k tej zeleno-modrej, lebo tak sa leskne a má dosť pekné doplnky, by som dal 8,5 z 10. Hej, nie sú zlé, ani dobré. Lebo ktoré stoja dobre a ktoré nie. A zase toto dve, zlatá a čierna, majú viac doplnok, než tá zelená. Takže tak. Tak zo z tohto unboxingu by to bolo všetko, ale ešte krabica mi prišla obuchaná kus. Takže asi berem to tak, že asi za to tej zlatej opadla kúsok tej nohy a čakal som na to týždeň, ale dobre, no. Mám iné legendy, všetko dobre, čakajte veľké shorty, taký miniseriál možno bude a tak, a toto skladacie video vyjde asi zajtra alebo na pozajtra, hej? Takže máte sa na čo tešiť, hej? Takže adios.